Kde si spoješ diamantový pes a to je tam vlog a si sa opýtali, že ktorý kaprisan je podľa teba lepší. Dobre, ale keby si mala jeden, že vybrať. Aspoň, že podľa farby, hej. Ružový? Dobre, a čo si myslíš na tom, že mám ružový crop top doma, že to nosím? Podľa teba je to pohode? Dobre, a čo je tvoj obľúbený predmet školy, lebo dneska máme ten prvý deň školy, kde si povedala, že na ktorý predmet sa tešíš? Na matematiku, ja som skôr básnik jak matematik, ale dobrá odpoveď, ak ti zarepte. A ináč vyhrala si ružový džús. Vyhrala si ružový džús, nie som matematik, som pičus, hej, som ten básnik, ho, vyplazím jazyk, ho, skážu mi nádyk, ho, každý deň ven to s jazykom, aj keď nie som matematik, ho. Môže byť? Dobre, tak dostala si darček, to sa nestáva často, od Spešmana, ja som lakomý kokot, sa handujem, dobre, maj sa pekne, čau.